Lištička, tu čo máš, prosím ťa? Jau, dosť ma to bolí, asi to mám zlomené. A čo si robila? Šplhala som sa po skalách, ale vôbec mi to nešlo. A s kým? S Kamzíkom. Stretla som totiž starého známeho zo škôlky a ukecal ma na takúto vec. Kamzík, no, to je známa firma, no. No, Kamzík, to je známa. Ja by som už asi aj išiel, dobre, priatelia. A ja ti zatiaľ poviem jednu rozprávku o takom kuriatku, ktoré tiež precenilo svoje sily. Však počúvaj. Kde bolo, tam bolo, žilo pri rybníku jedno vajíčko. Vlastne dve vajíčka. Keď jedného dňa sa z vajíčka vyliahlo kačiatko. Asi som sa vyliahlo. Vyliahlo som sa. A ja som sa vyliahlo. Idem na prechádzku. A ja. Kopem si jamku. A ja. A ja mám červíka. A ja. To je moje, papaničko. To je moje. Ale mne už kvrka v brúšku. Aj mne. Ale mne viac. Motýľa. A ja. No však počkaj. Ja mám šušeň. Ja tiež. Idem plávať. A ja. A vieš, že ma to vôbec neprekvapuje? Ja plávam. A ja. Jaj, to je dobré. Pomoc! Pomoc! Kačiatko hneď priplávalo kuriatku na pomoc a odtiahlo ho do bezpečia na breh. Kuriatka totiž vôbec nevedia plávať a opakovať po kačiatku nebol vôbec dobrý nápad. Ja sa idem ešte kúpkať. Tak ja už teda určite nie.
Dobrý deň, pán detektív. Mám problém. Dobrý, a aký? Ohľadom kuriatka. Ale minule ste mi moc nepomohol. Jaj, no tak to isto, preto, že na tú robotu som si nezobral lupu. Že na tú robotu? Ale ja neviem, či bola ženatá, ale teraz potrebujem, pán detektív, naozaj pomôcť. Viete, kuriatko sa dostalo do nevhodnej partie, chodí domov mokré a minule sa skoro utopilo. A dokonca sa chce prihlásiť na plávecký krúžok. Pozoruhodné. A vy viete plávať? No dovolte. Samozrejme, že nie. U nás v rodine nikdy nikto neplával. No ja sa len pýtam. Takže žiadna voda. To je dobré. Čiže 100% mesa. Prosím? To sa mi plete s nejakým iným prípadom. To nič. No takže, čo vlastne odo mňa chcete? Aby ste ho sledovali, s kým sa stretáva. A prípadne dali na neho pozor, aby sa vyhýbalo vode. A nebodaj sa neutopilo. No tak to by nemal byť žiadny problém. Použijem na to jeden z mojich osvedčených pravlakov. Ani si nevšimne, že ho niekto sleduje. Sledujte. Tu ho máme. Hej, čau, kamoši. Ako sa hráte? Môže sa s vami? Áno. A čo vy hráte? Ježi, baba, obor, trpaslík. Dobre, a to sa ako hrá? No, ja sa nejako chytím, poďme. A čo ideme robiť teraz? Poďme sa kúpať. Kto to povedal? Áno, poďme! Ale voda môže byť nebezpečná. Čo keď tam bude žralok? Ale žraloky žijú iba v mori a toto je jazero. Dobre, a čo keď tam bude napríklad plávať gubka? Ste nevideli ten strašný horor? Gubka 2? Nie. Nie, poďme. Počkať. A čo keby sme sa zahrali na púšť? Čo? Žiadna voda, žiadne more, iba púšť. Akože ideme po púšti, dobre? Ja budem hrať čavu. Bude strašne slinta, to bude zábava, čo? Poďme plávať. Počkať. A čo keby sme plávali iba tu na brehu, na suchu? Uvidíte, to bude super. Pozrite. Najprv prsia, tak, potom kraula, čo? Kraula a potápame sa. No, čo? Poďme do ozajstnej vody. Jasné! No, počkaj. A viete vy vôbec plávať? Plávať nevieme, ale chceme sa plaviť. Počkajte, niečo vymyslíme. To je nápad! No ja neviem. Myška zohnala slamku, kuriatko prinieslo lístoček a mravček pritiahol orechovú škrupinu. Ja by som ju chcela zo syra. Ja by som ju chcela zo semienkami a dažďovkami. Orechová lepšie pláva. Poďme ju už postavať. Máš tu dieru. Mám. Jednu. Tak, tuto máme jednu. Narovnáme to. A tuto druhú. Kde? Tuto. A prečo máš tú ruku v stádre? Čo sa ti stalo? Lebo som sa bila s červeným mravcom o jedlo. Napínavé. Počkajte, ja vám si pomôžem. No, to bude treba nejakú aj kľudne šnúrku od topánky. Môžem ísť, dúfam, s vami. Áno, dobre. Ale najprv ťa musíme pasovať za námorníka. No, v poriadku. Au, môj sadok. Odvážny som námorník, keď nastúpim na parník. Dorazím až na rovník, uhne z cesty aj vodník. Na more som odborník, keď si zajem makovník. Nechodím už na nočník, od mi píšem si denník. Odvážny sme námorníci, prvovarí anielici, silný vďaka brokolici.
nevykladaj. Linka pláva ako pes. Nevidel som, Lienka, že vieš tak dobre plávať. Ako som ja, Lienka? No hej, hej, no to ste nevedeli? Lienky vedia výborne plávať, skoro ako pes. Ja sa chcem zase naučiť prsia. No tak áno, o kuracích prsiach ja niečo viem, tam môžem pomôcť. Dôležité je, aby boli najprv namočené tak za dve hočky v marináde. Ale ty sa do ničoho nenamačaj. Ty radšej ostaň pekne v suchu. Radím vám, buď mu kúpte rukavníky na plávanie, alebo si ho dajte poistiť proti živelným pohromám. Nuž, a keď sa kuriatko už naučilo byť samo sebou, mohlo už veselo zažívať dobrodružstvá spolu s káčatkom. Už po ňom neopakovalo, lebo poznalo svoje slabé a silné stránky a odvtedy už viac nezávidelo.